sa pozeráme na koníky, nejaký rúbe drevo, nejaký stroj, takto to lúka. No a tuto je hlavná atrakcia. Vidíme Heimburg, ktorý je čiastočne zaliatý, lebo tu sú povodne na Dunaji. Tu to vidno, Schalberg, kamera na neho. To až tak nevidno, ale tuto tie vidí ako vždy zaliatý. No a najlepšie to vidno tuto. Toto je cesta do Volstálu, spolu s polom, ktoré tam vypadne, takže Dunaj je taký trošku väčší, ako obvykle býva. To je druhá atrakcia, to je tá Landecká. No normálne to vyzerá takto. Je takáto čiaročka tam tečie. Teraz je všetko toto hnedé. To je Petrálka. Sme na Königswarte, kto by nevedel. To vyzerá ale chodmi. Viedenskej, lebo tam majú na šťastí. To je už celkom pyšné. Zlaté. Nejdeme tou druhou cestou.